Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie náradia slovenského výrobcu Hermann, nájdeš ich hore v karte alebo odkazy dole v popise pod videom. A dnes sa pozrieme na ďalší výkonný akumulátorový skrutkovač s mechanickým príklepom AXSP 1803 s pozoruhodnou silou až 100 Nm, elektronickou spojkou v kufríkovom prevedení s dvomi 5 baterkami v cene niekde okolo 400 eur. Takže poďme na to, odbalíme ho. V balení nájdeme užívateľský manuál, sadu skrutiek potrebnú pre montáž, spony pre upevnenie na opasok a držiaku bitov. Robustné madlo pre obojručné držanie stroja s beznástrojovým upínaním na zariadenie, pretože stroj je potrebné pri sile 100 Nm naozaj veľmi pevne držať v rukách. V balení nájdeme dve 5 Ah batérie s tlačítkom pre odpojenie batérie z pätice, kde máme 6 kontaktov pre čo najlepšie napájanie a komunikáciu zariadenia s batériou. Tlačítko pre signalizáciu stavu nabitia v 3 leveloch. Batéria má články 18650. Je to ucelený 18V systém, kde nájdete 2 Ah, ale aj 8 Ah batériu s článkami 21700. 144 Wh, rovnako 6 kontaktov pre čo najlepšie napájanie a LED signalizáciu stavu nabitia. Výkonná batéria napríklad pre uhlovú brúsku, ktorá v 18V systéme je, rovnako s kladivom, chvostovom pílou a ďalším zariadením, ktoré nájdeš dole v popise pod videom. No a nabíjačka je pribalená. Pre 14,4 a 18V systém je odvetraná aktívne, ale 5 Ah batériu, ak nie je prehriatá, chladí iba pasívne. Čo je určite fajn, pretože v dielni týmto máte nižšiu hlučnosť, ale 8 Ah už vždycky nabíja aktívne, teda s chladením, ktoré sa vždycky na batérii a nabíjačke stretnú otvory po vložení do pätice a tým dokáže schladiť prehriatý akumulátor a samozrejme nabíjať. Dokáže rozpoznať poškodený alebo prehriatý akumulátor LED svetelnou signalizáciou. Máme tu aj otvory pre montáž na stenu a je to 6,5 Ah nabíjanie, znamená to, že je to rýchlo nabíjanie, ale bohužiaľ výrobca jednotlivé časy nabíjania rôznych batérií v užívateľskom manuále neuvádza. Ďalej v balení nájdeme vrtací skrutkovač s príklepom a 5 Ah batériou. Dizajn a spracovanie zariadenia je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Plasty doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a tuhosť konštrukcie stroja, pretože pri sile 100 Nm by sa konštrukcia mohla krútiť a byť extrémne namáhaná. Ergonomia je na vynikajúcej úrovni, v ruke sa drží výborne, nájdeme tu množstvo pogumovaných prvkov a s 5 Ah batériou je veľmi dobre vyvážená. Nájdeme tu pevné a presné skľúčovadlo pre nástroje od 2 až do 13 mm s možnosťou uzamknutia a 3 režimy, kde máme režim vrtania a sila 100 Nm na prvej rýchlosti 0 až 550 otáčok za minútu, na dvojke až 2100 otáčok za minútu. Poháňajú výkonný brushless motor. Je tu elektronická spojka s 13 nastaveniami sily elektronickej spojky, ktorá je na prvom nastavení výborne citlivá. No a taktiež tu nájdeme režim s mechanickým príklepom, na ktorom výrobca bohužiaľ nešpecifikuje počet príklepov za minútu. No a prepínač pravý a ľavý chod výkonného brushless motora s možnosťou uzamknutia pri preprave a LED pracovné osvetlenie, ktorého oneskorené vypnutie je niekde do 10 sekúnd, kovový závit pre montáž spony alebo držiaku bitov a možnosť zavesiť cez zápestie pomocou popruhu. Montáž madla pre obojručné držanie stroja je veľmi jednoduchá. Pružinovým systémom sa otvára a na závite madla sa upína priamo k prevodu na zariadenie. Jej hmotnosť bez batérie je 1500 gramov,
s dvojkou baterkou bude veľmi kompaktná. S 5 Ah má 2120 gramov. S 8 Ah tu bude hmotnosť 2465 gramov a ak sa domontuje madlo pre lepšie držanie, je to až 2768 gramov, takže vrtačka dokáže byť s dvojkou baterkou extrémne ľahká, výkonná a kompaktná a zároveň s 8 Ah určená pre náročné aplikácie. Ďalej sa pozrieme na presnosť skľučovadla. Ktorá je podľa môjho názoru výborná. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Na jednotke niekde okolo 540. Na dvojke 2000 a s elektronickou spojkou dosahuje aj predpísaných 2100. No a to presne sedí s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Hlučnosť bez zaťaženia je veľmi priateľná, okolo 80 decibelov a na tele nie sú cítiť žiadne vibrácie. LED pracovné osvetlenie má výbornú intenzitu osvetlenia, trošku úžší rozptyl a vytvára iba minimálny tieň nad nástrojom. Pre odskúšanie vrtačky som si pripravil rôzny spotrebný materiál od vrtákov do dreva, ocele, ale aj do moriva, cez bity, vykružováky a rôzne nástroje pre extrémne odskúšanie. No a týmto spôsobom siahneme aj na dno SIO vrtačky 100 Nm pomocou vrtáku 36x500, takže poďme na to. Začíname skrutkovaním malých skrutiek na elektronickej spojke, režim 1, druhá rýchlosť. Spojka je krásne citlivá, takže hlavičky skrutky nepretáča cez materiál už na prvom nastavení. Paráda, myslím, že vynikajúco vyladená elektronická spojka na prvom nastavení. Tu už sila trošku nestíha, zvýšime na tretie nastavenie. No a pre skrutku 8x100 nastavujem posledné nastavenie elektronickej spojky. No a krásne zaznamenala preťaženie. Takže určite výborne vyladená spojka, už na minimálnom, ale aj maximálnom nastavení dokážete si poradiť s malinkými, ale aj s veľkými skrutkami.
Je vidieť, že vrtačka s 8 Ah batériou má úplne inú silu, takže jej dodáva extra výkon naviac. No a tu je limit vrtačky pre skrutkovanie konštrukčných vrtov. Je to maximum, ale myslím, že na jednotke výborný výkon. Ďalej pokračujem vrtaním otvoru o priemere 65 mm na 8 Ah batérii a prvej rýchlosti. Otvorom o priemere 65 mm prešla ako cez maslo, no a teraz prepíname na druhú rýchlosť. Takže aj takýto extrémny otvor nie je problém vrtať na druhej rýchlosti. Veľmi milo ma prekvapila energia príklepu, teda počet príklepov. Myslím, že vrtačka s príklepom na druhej rýchlosti funguje výborne. Aj do tvrdého betónu si dokáže poradiť. Samozrejme, potrebujete aj dobrý vrták. Pri vrtaní extrémne veľkých otvorov do mäkkého smrekového dreva je konštrukcia veľmi pevná a absolútne nie je pociťovať na madle žiadne krútenie sa, ale pri vrtaní do ocele, keď je vrtačka namáhaná v smere dole, je cítiť, že sa prehýba v smere dopredu a jemne dozadu. Na tejto gumovej časti pri pätici je zrejme plast jemne oslabený. Zo zadnej strany je to vidieť, keď je konštrukcia namáhaná v smere dopredu a dozadu, mádlo sa jemne otvára.
Ďalej pokračujem vrtaním otvoru o priemere 36x500 do mäkkého smrekového dreva na prvej rýchlosti. Bez akéhokoľvek zaváhania prešla otvorom 36x500 na vzdialenosti niekde okolo 35 cm do hĺbky. No a teraz ju vyskúšame aj na dvojke. No a na takýto účel už samozrejme nie je stavaná na jednotke, zvláda akúkoľvek aplikáciu, ale bohužiaľ na tej dvojke už toto nezvládne. Po dlhom a hlavne náročnom teste s rôznymi nástrojmi sa pozrieme aj na snímku z termokamery, kde batéria je zohriata iba do 40 stupňov a výkonný brushless motor do niekde okolo 50 stupňov, čo naozaj nie je veľa, pretože zvládla množstvo náročných aplikácií na prvej rýchlosti, kde bola nezastaviteľná, a na tej dvojke už sme narazili na limit stroja 100 Nm. Tak a máme tu záver recenzie na výkonnú vrtačku značky Herman so stylou 100 Nm. Sme siahli na dno jej síl. Na prvej a aj druhej rýchlosti, kde na jednotke je absolútne nezastaviteľná a poradí si s akýmkoľvek vrtákom. Je výborné, že sa nezahrieva, a na tej dvojke už bohužiaľ má svoje limity, ale myslím, že je to normálne. Čo sa týka elektronickej spojky, funguje krásne, nutno je ale povedať, že je potrebné používať druhý rýchlostný stupeň a vtedy reaguje veľmi pekne už na malinkých skrutkách. Príklep je výborný a mimoriadne efektívny, aj keď výrobca neuvádza počet úderov za minútu. Funguje krásne do betónu s vrtákmi od Hermanu, je to mimoriadne efektívne. Takže na drevo je to super, paráda, na kov pri vrtaní dosahuje otáček, ako výrobca uvádza, takže určite palec hore. No a jediné, čo by som tomuto stroju mohol asi tak vytknúť, je, že pri tom vrtaní do ocele sa mi stalo, že to madlo sa jemne krútilo v smere dopredu a otváralo, a taktiež, že pri sile 100 Nm tu nie je pokročilá funkcia proti spätnému rázu, aby vám vrtačka nepolámala ruky. A ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!